nestoja, ale idú. Nové poháre. Nový kráč na slaninu. Vidíš to? Odrezáme sa to. Takto to održíš. Takto održíš slaninu. Pozor, palec. Održíš slaninu, održíš palec. Ku slanine dostaneš novú slaninu, navyše, keď si to 5 minút dozavoláš. Ku slanine dostaneš šunku. 20 deka šunky. 20 deka šunky, jedna slanina, volajte do 5 minút, je vaša. A horčicu, k tomu zajebem. Horčicu a ešte k tomu dám aj 2 paradajky. Ne, 2 paradajky nedám, dám iba jednu. Nedám žiadnu, dám iba stonku. Do šunky zapichnúť. Kečup, horčica, šunka, slanina. Vyvratá mojovka. Zalejme borovičkou. Do 5 minút zavoláte, máte celé shopping. Čo máme? Hop. Nepotrebujeme to. Čipsy si budú otvorené, čipsy použite 3 roky po záruke. Voláte do 5 minút nášmu redaktorovi. Špatnému. To máme sásadé tomato, tutti frutti, ty koko, to nedostanete. Čo máme ešte? To všik mi neháč, to sa zajebem. Paradajku, nedičerstva, dostanete komu. Čo máš? Máme zelenú vec, hruška to není. Je to, Peťo, čo to je? Máme, som sa dogrcal. Máme limetku. Máme monster. Máme sakel, neskutočný sakel, neprestrelný, všetko udrží. Udrží vodu, pozrite, udržal vodu. Všetko voda udržaná. Dostanete k tomu. Šunku som už vám dal. Chleba máte k tomu. Čo mám? Chyťo. Mám vajco, ty kokot, chyťo som vajco. Tebe jebe, skoro by si mi to rozjebal. Mám vajco, chytaj vajco. Jebal to. Ale to dobro. Vajco dostanete k tomu. Už mi neháči, že už to nechytím. Ďalšie čipsy, iba sakeho čipsov. Tomu. To vám všetko dám za neuveriteľnú cenu. Peťo učí cenu. Nebude to ani 59, ani 49, 39, 99. 39,99 a túto kartu! Jaká to je? Je to ESO? Je to Nestle Batman! Batmana vám dávam k šunke. Dám vám ešte aj Supermana. Je to ďalší Batman. Ďalšie vám dám koľko táto piča. Neviem kto to je. To vám dá tiež. Čo chceš akú kartu? Chceš oného? Prstenia? Tu máš prstenia. Chceš Kingmana? Tu máš Kingmana. Chceš zase prsten. A tento koľko čo rozprával, neviem čo to je, ty koľko rozmýšľa hlavou. To je pičovina, rozmýšľať hlavou netreba. Vyveštím vám z kariet. To dajme do piče. To už akcia skončila na to. Vyveštím ti. Kedy si sa narodil, kapusta? Už ma to nebaví držať. Povedz mi, kedy sa narodil. Včera, dobre, včera si sa narodil, máme tú kartu, takúto. Si žena, ty kokot, ty si transvestita. Ty si vyjebaný transvestita. Nevadí. Ďalšia karta je zelený kokot, máš rád marihuanu. Ďalšia Batman. Si kokot v noci, čo behá v obťahnutých trenkách. Žena, ty si transvestita. Dobre, skončí s teleshoppingom. Robin Hood. Ďalší transvestita. Batman.